nazdar lidi dneska a zajtra nevydám žiaden short, chcem si odpočinúť od YouTube. A áno, jak viete, Mina odišla od nás v 23 rokoch, ako nechcem sa s tým živiť, nechcem mať ako, bola to moja najobľúbenejšia influencerka proste a no to je jedno, o Mine sa teraz nebavme a teraz nebudem vydávať žiadne shorty, lebo pripravujem jedno veľké video, kde budú aj traja hostí, takže sa máte na to na čo tešiť a nahoďte like, odber, lebo mi vôbec nepribúdajú odoberatelia. Som toho sklamaný už dlhšiu dobu. Včera, alebo kedy mi odišiel jeden odoberateľ, z toho som sklamaný tiež. Som sklamaný z toho YouTube a mne sa stalo niekedy, že ako týždeň mi raz sa mi stalo, že 3 dní mi nepribúdali odoberatelia a potom mi pribudlo 70 ich na tom shortu, že som s tým, vieš, a no bohužiaľ, no. No čo sa dá robiť, no, nepribúdajú, no. Neviem, čo robím zle, ale pozdravujem piatačku, pozdravujem ťa zo školy. Nebudem menovať tú školu ani meno jej. Tak dobre lidi, nahoďte like, nahoďte odber a ja proste som sklamaný z toho YouTube, fakt. Idem toto, napíšte mi do komentára váš kanál a ja vám dám odber, no. Čiže ja už mám na vás odberané. Tak nahoďte like, no, odber, no. Tak, čaute. Mám vás rád, tí, čo majú u mňa like a odber, mám vás rád. Bam, bam, bam. Čau.